eliminato. Tá atmosféra, proste to je neskutočný zážitok. To taký, čo to nezažije, tak to nepochopí. Keď sedíte v tom kokpitu a ľudia tlieskajú, kričia na vás, natáčajú vás, telefóny fotia, to je neskutočný zážitok. No, prišiel som s tým cieľom proste urobiť show pro diváky, viac menej ani nie tak závod, ale len tú drift show. Tí ľudia proste na nás čakajú. Nebudú sa kúkať na jazdce, ktorý ide 150 hore kopcom a iba prebehne, ale aby bola nejaká sranda. Jezdím Czech Drift Series závodne v Českej republike, kde bývam, tam mám autoservis a prišiel som sa domov sem ukázať, lebo pochádzam odtiaľto. No. Aj podľa predpisov sú limitované nejakými decibelmi, ktoré sa presne musia dodržiavať. Ale ten decibel je taký pomaly ako štartujúce lietadlo, keď si to vezmeme. Není sú to cestovné vozidla, ktoré majú prísne limity, ale aj tu je to. No, tak viete, toto môže robiť len niekto, kto to chce robiť, človek zanietený. Niekto, kto by to mal robiť z prinútenia, kto by to mal robiť z nejakého ja neviem, inakšieho dôvodu ako k lásky k motorom, by to nemohol robiť. Na tých miestach, ktoré sme vyhradili pre divákov, to je bezpečné miesta, tak bolo strašne veľa ľudí. Veľmi, veľmi pekná atmosféra a myslím, že sa im to páčilo. Ja vidím takú vzostupnú tohto preteku. Začal som tu pred 6 rokmi, bolo to také skromnejšie trošku a po každom roku to vylepšujeme. Vylepšujeme a ide to, má to takú stúpajúcu úroveň, vzostupnú naozaj. Či som v tom aute nesedel ani v žiadnom pretekárskom aute a je to dačo, čo sa ako slovami nedá ako opísať. Títo, čo jazdia rally a niečo majú spoločné s autami, sa hovorí, že to je proste diagnóza, tam to už je o inom. A moje očakávanie na mieru sa naplnili, ako dá sa povedať, že čo jazda, to nejaké tie sekundy išli dole z rýchlosťou, čiže človek sa už zase nehovorí, že na 100% sa žil do toho, však tých 10 rokov sa nedá zastaviť. Mladí jazdci sú mladí, však to sú nadúpané kone, však to oni idú o koľko idú. My starší už trošku aj rozumu, trošku, ale niekedy poviem, že na tom štarte, keď si dá človek tú prilbu, zatiahne pásy, vypína PC v hlave a ide, čo to dá.